Prepáč, to je moja chyba. To je moja chyba. To je moja chyba, prepáč. Prepáč. To je moja chyba. Asi. Oj, si robila dnes? Tla som takú jednu babu, ale vyzerá hrozne. Fuj. Je lepšia kamarátka než ona? Že áno. A mňa má za najkamošku, alebo nie? Áno. A ako sa volalo to dievča, čo do teba strčilo? Žaneta. Však to je moja spolužiačka v škole. Ona je trápna. Deň 2. Ahoj, môžeš vyhrať na CF? Jasné. Tak dobre. O čom sa tu rozprávate? O ničom. O ničom. Si s tým istá? Áno, áno. Ona je taká hrozná. Pravda. Deň 3. Ona je taká pichový. To je crazy. Ideme ju ohovárať? Jasné. Ona je strašne namyslená a povedať. Ona nevie ani vypočítať 5 plus 5. Toto je čo? Ona nevie ani gramatiku, ona nebola ani v škole. Veď od 8 rokov išla do školy. Deň 4. Ahoj. Som sa zľakla. Máš ma vlastne rada? Jasné, že áno. No nemyslím to tak, lebo som ťa videla, ako si ma ohovárala s tvojou kamarátkou. Ahoj. Ježiš, kto mi zase volá? Áno. Ježiš. Dobre, idem za tebou. Dobre, ide. Ježiš. A tu si. Ježiši, ona za mňou prišla a povedala, že vie o tom, ako sme ju ohovárali. Tak poďme radšej ku mne domov. Deň 5. My sme také sprosté. Nemali sme ju ohovárať. Na tvojom mieste by som sa jej radšej išla ospravedlniť. Ahoj, Žaneta. Ahoj. Prepáč, že som ťa ohovárala. V poriadku.